Dobrý deň, ahojte, opäť zdravím z Hurgady. V prvom rade vám chcem veľmi pekne poďakovať za všetky podporné komentáre, správy, ktoré som dostala k tomu predchádzajúcemu videu. Veľmi si to vážim. No a pre každého, ktorý má rád moje videá, tak dobrá správa, určite ma žiadne hejterské reči neodradia od toho, aby som vám mohla sprostredkovávať aj naďalej zaujímavé veci zo života Egypťanov a zo života v Egypte. No a samozrejme k tomu patria aj dovolenkové lásky. No a práve príbeh jednej takejto love story si dnes budete môcť na mojom YouTube kanáli vypočuť. Jeho autorkou je Slovenka, ktorá práve v Hurgade spoznala svojho, no, takmer vyvoleného, ale veď dozviete sa v príbehu. Ja len chcem upozorniť, že mená som upravila tak, aby teda nebolo jasného, o koho ide, ale príbeh je pravdivý a všetky zásadné fakty sedia. Dúfam, že aj vy sedíte pri niečom dobrom, pri nejakej kávičke alebo pri niečom, čo vám urobí radosť. Ja, ako vidíte, ako správny youtuber, mám tu aj sviečku, tak dúfam, že mi to tu nepodpáli. Atmosféra je urobená a poďme na ten zamilovaný príbeh. Dobrý deň, Ľubka. Sledujem vaše videá a rozhodla som sa vám napísať môj príbeh s mojim Egypťanom. Možno sa v ňom nájdu aj iné ženy. Bol to takmer happy end, ale no, veď poďme na to od začiatku. Po ťažkom rozvode s mojim ex-manželom, s ktorým mám jedného, dnes už dospelého syna, sa mi úplne zmenil život. Vydávala som sa mladá a myslela som si, že spolu zostaneme navždy. A po 20 rokoch som zistila, že som žila s niekým, kto je úplne iný, ako som si dovtedy myslela. 7 rokov mal milenku, kolegyňu z práce, o ktorej som vôbec netušila. Keď s ním otehotnila, zo dňa na deň ma opustil a odišiel za ňou s tým, že už dávno ku mne nič necíti a že má právo byť v živote ešte aspoň raz šťastný. Zrútil sa mi svet. Kamarátky sa počase už nedokázali pozerať na to, ako sa trápim, a nahovorili ma na dovolenku. Voľba padla na Egypt, na Hurgadu. Nechcelo sa mi tam ísť, ale vedela som, že ak budem sedieť zavretá doma a plakať do vankúša, život mi naozaj utečuje medzi prstami. A tak sme 3 najlepšie kamarátky sadli do lietadla. V Egypte som bola prvýkrát a táto krajina ma hneď očarila. Slnko, teplo, more, bolo to ako balzam na moju ubolenú dušu. Po pár dňoch leňošenia na pláži ma kamarátky presvedčili, aby sme išli večer do centra na diskotéku. Nebola som tancovať už roky, no ale popravde celkom ma to lákalo. Zavolali sme si taxi a prišiel on. Hneď ako sme sa na seba pozreli, doslova sa mi podlomili kolena. Mal tie najkrajšie oči a úsmev na svete. Pozeral sa na mňa ako na bohyňu, úplne sa mi z neho zatočila hlava. Volal sa Ibrahim. A nebol len obyčajný taxikár, mal vlastnú taxislužbu, 2 autá a dobré zákazky, ako nám hneď povedal. Dohodli sme sa, že po nás príde, keď skončíme. Prišiel a to sme si už hneď vymenili kontakty. Každý deň až do odchodu sme sa stretávali v meste. Ukázal mi prístav, pozýval ma na večere, pred odchodom mi dal strieborný náramok s malým srdiečkom. A to už mal moje srdce dávno získané. Hoci som v Egypte predtým nebola, čítala som veľa o miestnych fešákoch, ktorí obľubujú cudzinky a ťahajú z nich peniaze. On však nikdy nič nepýtal, práve naopak, platil všetko sám a nieraz som nemusela vytiahnuť peňaženku. Takže som bola presvedčená, že je to seriózny muž s úprimným záujmom o mňa. Povedala som vám, že bol mladší. Ja po 40-ke, on nemal ešte 30, ale zase úplný mladučký zajačik to nebol. Mal stabilnú prácu, príjem, nemal žiadne záväzky, manželku ani deti.
Aspoň mi to tak tvrdil. Hovoril, že ma miluje a že si ma chce zobrať čím skôr za ženu. Verila som mu. Verila som, že mi doprial osud opäť šťastie. Na letisku sme plakali obaja. Po návrate domov sme si písali snaď každú hodinu. Denne si volali cez videohovor. Mám takú prácu, že nemusím sedieť stále v kancelárii, takže sa mi nasledujúce mesiace darilo lietať do Egypta pomerne často. Aspoň na pár dní. Vždy sme si spolu prenajali byt a užívali si krásne spoločné chvíle. Platila som si iba letenku, na prenájom apartmánu sme sa zložili, ostatné veci platil sám. No a zahrňal ma stále aj darčekmi. Všetko vyzeralo super, až do dňa, kedy som bola opäť doma na Slovensku a on sa mi zrazu prestal ozývať. Nechápala som, čo sa deje. Písala som mu správy, pokúšala sa volať, ale hoci si správy prečítal, na žiadnu mi neodpísal. Trvalo to takmer týždeň a myslela som, že sa zbláznim. A potom sa ozval. Vyzeral strhane, mal slzy v očiach. Asi nikdy som sa tak nezľakla. Bála som sa, že sa mu stalo niečo strašné. Hlavou mi behalo množstvo desivých myšlienok. Nakoniec sa rozprával. Ako stratil zmluvu s hotelom, pre ktorý vozil turistov, ako mu ochorela mama a aby zaplatil operáciu, musel predať obe autá, ako je bez peňazí a nemá doslova čo jesť. Nepýtal síce peniaze priamo, ale cítila som, že mu musím pomôcť. Veď sa chceme zobrať, plánujeme spoločný život, tak čo iné som mala robiť? Poslala som mu 5000 eur, aby si opäť mohol kúpiť auto a začať zarábať. Musela som si na to zobrať požičku v banke, ale Ibrahim mi sľúbil, že hneď ako začne zarábať, bude mi so splátkami pomáhať a postupne mi všetko vráti. Namiesto vrátenia peňazí si však o mesiac pýtal ďalšie. Tentoraz mu ochorel otec. A tiež ho údajne čakala drahá operácia, bez ktorej by o pár týždňov umrel. Ak mu vraj nepošlem peniaze, bude musieť znovu predať auto a zase zostane bez práce aj bez príjmu. Vtedy som natrafila na vaše videá na YouTube a rozblikala sa mi varovná kontrolka. Presne takýto scenár ste spomínali. Najskôr je všetko krásne, rúžové, potom zrazu chalám príde o prácu, ochorie mu otec, mama a jeho priateľka cudzinka len platí a platí. Rozhodla som sa jeho tvrdenia si overiť. Mala som kontakt na jedného jeho kamaráta, s ktorým ma v Hurgade zoznámil. Tak som mu napísala. A nestihla som sa diviť. S Ibrahimom už neboli priateľmi, lebo sa rozhádali kvôli peniazom, ktoré mu Ibrahim mal vrátiť a nevrátil. Povedal mi, že otec môjho priateľa už pár rokov nežije a nech si dávam pozor, lebo Ibrahim miluje iba peniaze a nemám mu veriť. Nevedela som, čo na to povedať. Poznali sme sa pol roka a ja som mu už pomaly začala vybavovať pozvanie na Slovensko. Celý deň som preplakala. Medzi tým sa mi Ibrahim snažil volať, písať. Najprv s tým, či som v poriadku. Potom ma začal citovo vydierať, že som jediná na svete, ktorá mu môže pomôcť, že jeho otec umiera a že ja som ich posledná nádej. Napísala som mu, že viem, že jeho otec už dávno nežije. A viete, že to s ním vôbec neotriaslo? Vraj mi to povedal preto, lebo nové auto, ktoré kúpil za moje peniaze, mu nabúral kamarát, a bál sa mi povedať, že potrebuje peniaze na ďalšie. Toto rozhodlo. Priznal sa k tomu, že mi o otcovi klamal a kto vie o čom všetkom ešte. Napísala som mu, že končím. 7 rokov ma klamal môj bývalý manžel. Nenechám sa klamať od ďalšieho chlapa. Ibrahim hneď otočil. Vraj ma miluje, nevie bezo mňa žiť, už ani auto nechce. Príde za mnou na Slovensko, zoberieme sa. Neodpísala som mu v ten deň ani v ďalšie dni. Nikomu nedovolím, aby ma klamal. Už nie.
Kašľať na peniaze, viem, že ich už nikdy neuvidím, ale poučila som sa. Boh vie, od koľkých iných žien už takto povyťahoval eurá. Na Egypt som napriek tomuto zážitku nezanevrela a určite sa tam vrátim. Ale teraz sa chcem venovať len sama sebe. Zistila som, že nepotrebujem chlapa, aby som bola šťastnou. Slovenského, egyptského, ani žiadneho iného. Nechápte ma zle, na mužov som nezanevrela, len si už budem dávať väčší pozor. A prosím, nesmejte sa, ale kto vie, možno to bude zase Egypťan. O tých ich nádherných orieškových očiach sa mi dodnes sníva. Ale už to bude mať so mnou ťažké. Moja peňaženka zostane navždy zavretá. Tak ja veľmi pekne ďakujem Ivanke za tento príbeh. Ak aj vy by ste sa chceli podeliť, hoci aj anonymne, o svoju skúsenosť, či už dobrú, či horšiu, alebo možno aj úsmevnú, s Egyptom alebo s Egypťanom, tak máte u mňa, ako sa hovorí, dvere otvorené. Kontakty, na ktorých ma vyhľadáte, nájdete, keď rozkliknete popisok tohto videa. Naozaj, nebojte sa, napíšte, ja sa budem iba tešiť. Rovnako ako verím, že aj vy, moji sledujúci, sa budete tešiť na ďalšie príbehy, ktoré píše samotný život a ktoré sa teda týkajú života vo vašej obľúbenej krajine faraónov. Takže smelo do toho a ešte pripomínam, samozrejme, ja nečakám, že tu mám samých literárnych tvorcov, takže pokojne napíšte, ako vám to srdce káže a ja už ten príbeh upravím do takej podoby, aby z toho bola naozaj zaujímavá story na môj YouTube kanál. Takže čo hovoríte vy na tento príbeh? Myslíte si, že Ivanka opäť zablúdi do egyptských vôd a bude mať šťastie na nejakého dobrého Egypťana? Alebo by ste jej radili radšej sa dovoleniek v tejto krajine vyhýbať. No som zvedavá na vaše názory, som zvedavá, či ste sa v tomto príbehu niektoré našli a či ste zažili niečo podobné. No a budem sa na vás všetkých tešiť pri ďalšom našom stretnutí, pri mojom ďalšom videu. Tak sa majte krásne a teším sa na budúce.